Podnikatelia, poznáte ten pocit? Transakčná daň vás oberá každý mesiac o stovky eur. Platba na pošte je riešením aj pre vás. Nech už platíte v hotovosti, alebo ste zvyknutí na platbu kartou. Začnite vytvorením nového príjemcu. Zadáte názov firmy alebo meno osoby, IBAN, adresu a všetky údaje, ktoré poznáte aj zo svojho internet bankingu. Adresát sa vám uloží a pri ďalších faktúrach ho už len vyberiete zo zoznamu. Potom jedným klikom vytvoríte novú platbu a presne tak, ako ste zvyknutí, doplníte sumu, správu pre príjemcu, prípadne špeciálne platobné symboly. Súčasťou je aj vstavaná kalkulačka, ktorá vám okamžite ukáže, koľko ste ušetrili oproti klasickému bankovému prevodu. V správe platieb si potom vyberiete, či chcete zaplatiť iba jednu, alebo vygenerovať naraz všetky. Export vyzerá takto. Všetko, čo ste zadali pri platbe, dostanete vo forme klasického SEPA príkazu, pripraveného na vytlačenie. Exportované poukazy si potom jednoducho vytlačíte, rovnako ako akýkoľvek iný dokument. Každý poukaz obsahuje presne tie údaje, ktoré ste zadali, a bez problémov ich spracuje každá pobočka pošty. Platba na pošte.sk. Plaťte pohodlne a lacnejšie. Ušetríte stovky eur mesačne.